Dámy a pánové, vítám vás u další epizody podcastu Hodina pravdy a dnes vedle mě sedí velmi speciální host, Michal Kmeď, a.k.a. Separ. Separ. Vítej, vítej D u nás. Dobrý den, děkuji Dobrý za pozvání. <laughs> Já ja že si dorazil. No, myslím si, že máš co říct ke své cestě. Byli jste teďka v zahraničí plus minus měsíc, pokud no, se nepletu. Cca, hej, no, Ano. z a... zahraničí a chtěla jsem se zeptat, byla to Pracovní dovolená, nebo čistě jenom v reácii? Ešte aj, aj, lebo najprv sme boli uh, akoby len vyčilovať v Tajsku na dva týždne a potom sme sa otev presúvali cez Singapur do Indonézie mm -hmm. a v Indonézii stáváme svoj rezort na ostrove Lombok, to je vedľa Bali, kde sme boli skontrolovať progres uh, celé tej stavby, ale teda na chvíľu mi to bolo znemožnené, som sa zdržal uh, v tieni. <laughs> a... To bolo asi najzaujímavejšie, asi aj kvôli tomu sa na to pýtaš. Mm. Uh, preletelo to asi všetkými médiami, dokonca mi písal Kamoš, Adel Hanan, čo robí v Markize správodajstvo, že, že Kamoš, že si jednotka v televízii, no inak preskočil mm -hmm. si je Fica. Že <laughs> <laughs> super, ty kokot. To je super, to som vždycky chcel. No, takže riešilo sa to tu intenzívne, ja som... Samozrejme nechcem do toho nejak extra rýpať, lebo už mm -hmm. som si v, všimol komentáre, že zo seba robím gangstra, že som bol v base a že sa tvárim, že neviem, pritom som už vždycky mm -hmm. vlastne len hovoril, že dávate si pozor na cestovné doklady, lebo sa môže stať toto isté hovno, mm -hmm. ale nechcem k tomu akoby prípajať žiadne gangsterstvo, proste sa to stalo, dosral mm -hmm. som to ja, bola to vlastne moja chyba, aj keď Slovenská republika neviem akým spôsobom funguje, keďže 90% krajín potrebuje 6-mesačnú expiráciu pásu, teda mm -hmm. musíš mať pás platný ešte 6 mesiacov predtým, ako do tej krajiny vstúpiš. A u nás e, tá expirácia proste platí do konca a vydajú ti až vtedy nový pás. Čo znamená, že vždycky, keď máš 6, mes 6 mesiacov do konca, tak musíš nahlásiť stratu alebo si kúpiť nový pás. že to mm -hmm. ten absolútne nedáva zmysel vlastne tým pádom, že to je dosť kokotina, takže ja som na to ani nemyslel a zistil som to v deň odletu. Mm -hmm. A ja túto informáciu už mám, lebo raz môjho dj otočili na letisku pred cestou do Turecka. Úplne tam došiel do Huleny, sa tešil na dovolenku a v tom stave ho len <laughs> svičila na tej prepaške, že má aj domov. Takže, takže ja som si to odtedy zapamätal, že vlastne je to potrebné. Ale jak imbecil som si to nepozrel, lebo som mm -hmm. bol v tom, že mi končí až v lete, ale mi končí už v máji. Mm -hmm. Takže som mal 4 mesiace, ale povedal som si, že to risknem. A hlavne ma nikto neotočil, keď sme z Viedne odlietali. Mm -hmm. Takže som došiel do Tajska, tam nejaké by sa nič nedialo, a pritom majú ten istý zákon, 6-mesačný, a potom Singapur nás čakal, čo je také švajčiarsko-ázie, mm -hmm. že to je fakt bohatá mm. časť sveta, a oni sú vlastne taký štát v štáte, čiže jak Vatikán, vieš, že oni sú vlastne z Singapúry, akoby samostatná jednotka, tak som čakal, že keď prejdem tam, už prejdem všade a tam proste mm. som išiel a týpek na pasovom iba, že no, že za chvíľu vám končí pás, že vyriešte si to až murkol na mňa a nechal ma ísť donútra, vieš. Mm -hmm. Tak som si povedal, že tak Singapur, keď ma pustil, tak hen tam na tom mini ostrove, už to bude v pohode a mm. tam sme došli a samozrejme čavo, že, mm, že vôbec... <laughs> tak mm. proste ma to... Ja som najprv, počkaj, ja som zo Singapuru najprv neodletel, lebo ma hneď na prepaške otočili, že, že tam ťa nepustia, že to je blbosť. Mm -hmm. Že chod na ambasádu uh, vašej akoby, krajiny a vybal si, že Emergency Travel Document, mm -hmm. čo je vlastne taký papier, ktorý ti umožní cestovať ďalej, keď nemáš platný pás alebo keď strátiš pás, alebo niečo podobné. Mm -hmm. Tak ja som išiel na ambasádu, samozrejme Slováci nemajú ambasádu v Singapúre, takže som išiel na Maďarsku a tam nejaký Hungarian mi proste povedal, že, že brácho, ja ti to nedám. A ja, že prečo? Tak som zavolal konzulový, konzul to vyriešil, vrátil som sa naspäť, spravili mi ten dokument, išiel som na indonesku ambasádu, že či teda to je OK, A oni, mm -hmm. že jasné, že vôjdeš do krajiny, Nasadol som na letadlo, už ma nehali, násadol som, vystúpil som na tom ostrove, kde bolo reálne 30 ľudí ešte so mnou v lietadle, vieš, alebo teda s nami, a došiel som na tú prepašku, typek pozrel na ten dokument, že brácho, to si schovaj, to, to, je zdra papiera, že to ma vôbec nezaujíma. Takže okej, okay. potom ma zobrali do také kancelárie, asi 6 hodín ma fakt dusili, že dosom čo som, odkiaľ som, na čo som tam. Mm -hmm. A ja som hovoril, že ja vám nejdem do krajiny nosiť problémy, že ja sem nesem peniaze, že my tu stávame rezort, proste chcem tu robiť prospešnú vec, zamestnávam domácich, proste mm -hmm. je to je pre rozvoj váš, že malo by to byť okej. Okay. A No, že dobre, že skúsi to vyriešiť, zavolal nadri nadriadenému a nadriadený mu povedal, že vôbec, že čemu nebe, že okamžite deportovať. A tam lietal lietadlo raz za 3 dní. Nobo mm -hmm. raz za 4 dní. A oni, že musím počkať na ďalší let, tak ja som mu uh, akože musel počkať, ale s tým, že zákon hovorí, že ty nemôžeš akoby čakať niekde random na letisku, yes. ale musíš mm -hmm. byť v cele. Mm -hmm. Že to je proste zákon. A keby si na mňa dopichala niekoho, veš, tak proste musíš ísť do basy, tak som vlastne išiel do tej celý a bol som tam 3 dní. Na ten prvý deň ono to možno pôsobilo tu, že akoby paráda veľká, lebo ja som si natočil, nehali mi telefon, keďže mm -hmm. som nebol zločinec. To je zvláštne, akože... No práve, že ja som to tak akože vyrepoval, že mám mm -hmm. ten darečí proste. Tak som im <laughs> povedal, že mám doma deti, že potrebujem mm -hmm. v kontakte s nimi a ja tak, a že nech mi ho nehajú. Ale v som už cool pikle, ak to celé natočím a dám von. A, a tak ja som si spravil nejaké storky. A natočil som aj tú celú, aj tak, mm -hmm. že kde ma vlastne dávajú. No a v ten večer zrazu proste všetci úplne zmenili chovanie ku mne, veď boli takí, akože ostrejší. A zrazu mi Čavo hovorí, že, že za chvíľu príde, že head officer, že niečo je zlé. A ja, že čo je zlé, kurva, že čo môže byť ešte horšie, ako, mm. to, že musíš v celé 3 dni ako úplný kokot. Tak došiel týpek takým tým krokom, ja, keď ideš niekomu dať na piču, proste, <laughs> ve, že on je čo strašne striktne nie, ku mne, kokot, hovorí, že dám sa do postoja, nedám sa do postoja. <laughs> keď som bol zlý, tý kokot, tak vlastne ešte väčší pruser. No. A tam bolo, tej báse bolo strašne teplo, takže ja som bol nahý, ja som mal proste na sebe len trenky mm -hmm. a tam je to akoby také, oni sú hinduisti a, a moslimovia často u nich, mm -hmm. takže tam je to akoby nepripustné sa vyzlekať ešte celý dokerovaný, veš, tak on im, akože bol ešte z toho, bol ešte zrozenejší, vyťahol ma von z tej celý, posadil ma na takú úplne nepohodlnú drevenú stoličku, bolo tam kreslo, on ho úplne zahodil do piča a dal tam drevenú stoličku, on, sadni si sem, sa si oproti mne a hovorím, že... To bolo v tých trenkách, Ne, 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 musel som sa oblieť, samozrejme. <laughs> Ale bolo by to lepšie, keď som vo trenkách. A Čau mi hovorí, že, že som porušil zákon a že ma môžu obviniť, že môžem ísť na rok do basy, mm -hmm. lebo že som natočil vezenie na internet. Aha. A že to je proste porušenie zákona. Hm. A ja si hovorím, že kurva, odkiaľ on vie môj Instagram a tak. Hm. Tak uh, nejak, nejak proste došlo na debatu, že, že mám jediné šťastie, že som ich na tých storkách nehanil, že hm. som to akože robil tak edukatívne, že som akoby ľuďom hovoril, že keď budete mať neplatný dokument, môže sa vám toto stať hovna hovna. Dokonca ja som mal na, od aerolíniek nárok na, na jedlo, hm. na ktoré sa oni úplne vysrali. Vôbec tam nikto z tých highroliniek neprišiel hmm. a ten zamestnanec, ktorý tam pracoval, mi doniesol KFCčko, samozrejme indonéske KFCčko, vyzeralo jo, ano, tak, že ano, proste ano. To sucha zlepená kocka ríže <laughs> a úplne obschnuté malé stehno, neviem či spotkaná alebo skúraťa, skôr <laughs> spotkaná a bolo to fakt, bol som v tej chvíli za to vďačný, lebo... <laughs> Jedna vec, že som bol hladný a druhá věc, že mohol ma mať úplne piči uh -huh. a donesol mi jesť, takže to som natočil a, a tým pádom to bolo celé také akože kvázi milé uh -huh. um, odprezentovanie tej väznice. Ale teďka ty si zmiňoval, že on za tebou prišiel, že to videl na Instagramu ano. a jak on ti mohol no, rozumieť? No, toto je moja otázka na teba. Ja neviem. Ja fakt neviem. Takže oni proste došli s tým, že vedeli môj Instagram, vedeli proste všetko a tým, že tie storky zarezonovali Slovenskou republikou, takže to bolo na všetkých titulkách, hlavná správa v televízii, novinách, tak oni videli ten nátlak velikánsky a im to mohlo urobiť ako fakt problém, že mi nehali ten telefón. A už to, že som to zverejnil, bolo ako samé o sebe pičovina, samozrejme moja, ale... Tak keď máš telefón v ruke asi na takomto mieste a nestane si to akože veľakrát za život, tak to ťa nutí, akoby správy si tam nejaké takto zábery. Hmm. Tak ja som to dal a, a on proste bol fakt akože zlý na mňa zo začiatku, no ale potom sme tak sa rozkecali a začal som mu hovoriť, čo tam robíme, jak tam robíme a on sa ma pýtal, čo robím doma potom sa ma pýtal, či u nás ľudia jedia viacej rýžu alebo chleba. Neviem, prečo toto zaujímalo. Dobre. Asi som, <laughs> som ho povedal, že chleba, lebo proste máme viac obilia, jak rýže, že nemáme tu úplne podnebie na rýžu. Hmm. Tak, sme sa tak skámošili nejak, zistil som, že má toľko rokov, čo ja. Mm -hmm. Začal ma oslovať buddy, tak akože kamarátske oslovenie, vieš, tak som bol taký, že čo mu zrazu je, ne? A povedal mi potom, že, že, že akože môžem, keď chcem, lebo som fakt sa v tej celé dusil, jak hovado, lebo mm -hmm. po tej rakovine ja som, mám problémy s plúcami, že keď je zlý, ťažký vzduch, tak sa mm -hmm. mi fakt blbo dýcha. Mm -hmm. Je to niečo ako astma, ale není to astma. Jasne. A, a tam bolo, že 30 stupňov, žiadne okná, nič a vedľa toho bola miestnosť, v ktorej sa s, asi 40 oficerov z celého letiska stredalo na cigu. Mm -hmm. To znamená, že keď sa 40 ľudí za hodinu má vystredať na cigu, tak tam 40 minút horí ciga. Mm -hmm. Veš, čiže tam bol neustále dym. Mm -hmm. a... Nejakým spôsobom proste mi tam nebolo dobre a hovorím mu, keď on pre mňa došiel, už som mu fakt vyzlečený, že mne už fakt bolo na odpadnutie, ak ma vyťahol z tej celi, tak mu hovorím, že jak sme spokecali, že kam ja sa tam nemôžem vrátiť, že tam, ja tam zomrem tam. Hmm. A oni by mali fakt problém, keby sa mi akože reálne niečo stalo, hmm. lebo však nebol som vrah, ani, ani som nič neukradol, proste hmm. to bolo kvôli pasu pojebanému. Tak mi povedal, že môžem prespať v ofise uh, na gauči a ukázal na taký gauč, čo bol menší ako tento stôl hmm. a ja mám 2 metre, no tak som sa tam schúlil ako kokotko postavil ku mne dvoch policajtov, ktorí vlastne zistili, že mám Instagram, tak oni z Aziáti sú celkovo posadnutí sociálnymi sieťami, mm, tak vlastne dvaja oficéri, čo ma strážili, si rolovali môj Instagram a pýtali sa ma, a to je, pri akej príležitosti táto fotografia, <súdňte> že a my, ti úplne hebe, že to jde som ty že máme zlý film. Tak e, potom ma vrátili do celý ráno a zrazu mi volá a naša právnička, ktorú tam jakože, nejakým spôsobom máme, a konzul, že sa ma snažia akože z toho dostať uh, práve kvôli tomu hilty issues, akože ano, ano. M mám problémy proste so zdravím a hmm. že to není úplne safe. Hmm. Tak nakoniec sa to vyrepovalo tak, že na základe tohoto ma pustili o deň skôr, čiže som tam bol vlastne dva dní noc mm -hmm. a, a keď som tam mal byť ten tretí celý deň, tak v ten deň, asi v polke dňa okolo obeda, došiel proste strážnik, ktorý ma pustil mm -hmm. do krajiny mm -hmm. s tým, že, že podpisujem na vlastnú zodpovednosť, že keď budem, lebo mali sme letenky domov z Bali, mm -hmm. že keď budem odlietať z Bali, môže byť problém. Dobre. Ne, Není to mm -hmm. ako, že úplne isté, či to bude OK alebo ne, ale keďže som už letel domov tak že prečo ma nepustili domov. Mm, Veš, mm. Čiže tak som to zobral, ja, že sme určite lepšie, ak hen tam byť. A tým pádom ma nedeportovali náspäť do Singapuru, ale nechali ma ísť do krajiny, čo znamená, že ja som išiel aj pozrieť rezort, aj som si dal proste s kamošmi ten zvyšok dovolenky a tak to nejak to vlastne šťastne celé dopadlo, ale on mi potom ešte ráno volal tento head officer, že rozmýšľam, že ťa pustím ale že ešte nie som rozhodnutý, že volám správničko, že to je dávno vybavené, že on vlastne bol len taký, že, že chcel, aby som precítil, že som to dojebal a že vlastne on ten, ktorý o tom rozhodol, že sa priklonil na moju stranu, mm -hmm. za čo akože, samozrejme som vďačný. A koniec koncov to bolo celé také, že najprv boli akože, pohode, potom boli veľmi nepríjemní a potom boli zase v pohode, čiže nebolo to nejaké, že by som bol s 20 debilmi na celé a píchali ma tam hrdzavým roxorom rebro alebo čo, vieš, ale najhoršie bolo to jedlo, že Jasne. fakt že som nedostával jesť v podstate pravidelne nejak, že aj tá porcia keď došla, tak to bol fakt akože pre malé dievča a, a bolo to celé také, že oni, tá kultúra je úplne iná, vieš, tam ja som mal na celé madrac, ktorý bol celý taký zamastený, tak hovorím ja som si, to že... Videla. No, tak hovorím <laughs> si, že nemohli by ste mi to prezliec a oni tak na mňa pozerajú, že či som 5 hviezde nejaké, že či mi nejebe. A som kopol do toho madracu omylom a vybehol spod toho švábčovo veľký, myš. Toho som mal aj na Instagrame natočeného. <laughs> a hovorím si, že... Hm, že tak, keď to budú prezliekať, že ja si spravím také akože tajné video, mm -hmm. a, ktoré samozrejme potom vymazali z vymazaného, mm -hmm. a, lebo keď došli na tie storky, tak mi pozerali akože všetky fotky v telefóne a videa, či náhodou to nemám ešte, lebo že to je veľký prúser. Mm. Ale... Keď zdvihli ten madrac, že keď to išli pre tak normálne, ak je tu je také miesto, že Alize sa volá v Bratislave, tam to je ráno miesto, kde všetci idú na taxík, lebo proste sa zletia zo všetkých klubov a tam sa chodí na taxík a aj o 4. ráno to tam vyzerá, aký bol si tak to bolo pod tým madracom, len to boli šváby a ne ľudia. Mm -hmm. A jak, zvíhli zdvihli ten madrac, to tak vyutekalo ho tiaľ extrémne veľa švábov a zrazu tam bola za nimi žaba. Takže veľká jak dlaň, ty kokota. Mal som veľmi to mal natočené. A hovorím, že kurva, že, že veď sme v báse, kde nie sú okna, nič, že prečo mm -hmm. je tu žaba, kurva, ne? A že už tu bol lehat. A ja, že čo ti kokot? Že odkial. A ukázal na takú dieru v zemi a v tej, v tej diere proste tá viedla von niekam mm -hmm. do nejakého kanála a hovorím, že prečo tu máte takúto dieru? Že čo vám je, ne? Že však odtiaľ môže vyliesť tý kokot aj medvedík čistotný, ne? ne že šváb tý kokot. A oni, že... Jako keď je v lietadle niekto agresívny, tak väčšinou uh -huh. ide do tej istej celý, veš, a na nejakú dobu, kým sa spamatá, a že oni sa niekedy aj doserú, aj dogrcajú, aj hocičo, uh -huh. a že oni to no. len hadicou potom splachnú akoby do tej, do tej diery. Uh -huh. A že cez tú dieru proste vyleze tým pádom hocičo a tá, to sítko na nej proti týmto tvorom není preto, lebo keby sprchovali ten bordel donútra, tak to predsedí akurát tú mrkvu a veš, z tých tyčiek, takže, <laughs> takže vlastne tá diera bola otvorená, ale u nich je to kultúra, veš, tam aj normálni ľudia žijú v chátrčách, ktoré mm -hmm. majú otvorené dvere non-stop, tým, že tam není zima, tak oni ako neriešia úplne zateplenie a tieto mm -hmm. veci, takže oni sú zvyknutí na to, že sa zobudí ráno s na, na, lici väž, a nič mu mm -hmm. to nerobí. Takže mm -hmm. oni nám nekúkali ako na, na kokota, že čo, akože si idem. A som sa chcel osprchovať, oni hovorili, sprchu nemáme. A ja že to je teplo, som rád hrozné, že ja sa potrebujem umyť. Mm -hmm. Že dobre, že môžeš si stáť, kde sú oficery. Mm -hmm. Som išiel k ním, a otvoril dvere, tam bol hajzel a nad hajzlom zo, zo steny trčala hadica, z ktorej išla studená voda. Iba, nič viac. Takže mm. jeden kohutík, odkiaľ išla studená voda a vlastne si stála tak, že si mala hajzel medzi nohami a to bola sprcha. Takže, Ty blázdne, bylo to veselé. no. máš neskutečnou story. Ja jsem tady zadutaná, jenom jsem poslouchala, ale hlavně já, když jsem byla ještě v Česku, máj v Praze, tak jsem jela niekam do fitka a teď si pustím rádio a že se par ve a já, cože? Říkám, že na dovolenku prostě. Ale to otřáslo celým internetem, jo, takže no, jsem ráda, že, to, mi to tady hezky takhle popsal celý, protože no, máš to vyprávět teda. Je jako super story, že v ten moment to Je nebolo nebylo jako... úplně násměch, že byl jsem taky, že Akože fakt jeden moment som bol, že som mal už tmu pred očami, že mm -hmm. mi reálne bolo fakt hrozne s tým, že nefajčím mm. a cigarety, aj keď fajčíš, tak jako mm -hmm. im mať tam niekde ten dým, tak to není úplne OK a v 30 stupňoch už vôbec, čiže mm -hmm. ten, v ten moment mi to nebolo úplne príjemné, ale mm -hmm. dneska je to fakt super story. No, mm -hmm. no ty si zmiňoval, že vlastne ten vzduch, nebo celkovo nedielalo neděla, ti to tam tak dobře, pretože v roce 2020, tuším, no, se to stalo, no. si sprošel. Rakovinou, no. no. Rakovinou, presne no, tak. No. Co ti to dalo, nebo co si zúvedomil nejzásadnejšieho, když si tady to celý musel projít? Vieš čo, ono, paradoxne ja som, mm, ako asi len v ten moment, kedy mi to oznámili, že ju mm -hmm. mám, tak som bol tak, že som zišiel z tej nemocnici dole do auta, už som išiel akože domov. ak som nasadol, tak som zostal chvíľu sedieť, ale som tak pozeral nikam, veš, do blba. Mm -hmm. A rozmýšľal som, že čo, sa, čo som sa to vlastne dozvedel teraz, mm -hmm. že čo tiebe, že bol som z toho chvíľu taký, že, uh, že čo vlastne ďalej, mm -hmm. že čo bude, čo nebude, a, deti, a dve že mm -hmm. to ti tak prebehne všetko hlavou. Ale od toho momentu, jak som prišiel domov, oni mi povedali, že musím ísť vlastne hneď na operáciu, na druhý deň, že to je akože extrémne akutné, lebo ja som bol predtým dva roky na súkromnej klinike, som si nahmatal proste hrčku mm -hmm. a na tej súkromnej klinike mi na to dali antibiotika, že to je zapúzdraný zápal. Mm -hmm. A bola to rakovina. Čiže ja som ju nosil dva roky v sebe, kým som zmenil doktora. Takže paradoxne v štátnej nemocnici. A teraz som akože presvedčený o tom, že v tých štát, štátnych nemocniciach sú aj lepší mm -hmm. doktory, aj keď sú štátne nemocnice na tom hrozne, mm. ale tí lekári sú reálne podľa mňa asi aj lepší. No a tam mi vlastne zachránili život. A jako ono, ja som už keď, keď som vedel, že nastúpem na liečbu, lebo oni mi povedali, že musím ísť teda na tú urgentnú operáciu, lebo to musia dať von, tak ja som v ten deň naučil malú bicyklovať. Mm -hmm. A ten, ten moment toho, že, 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 že to bol fakt taký radostný moment, že proste mm -hmm. zvládla sama bicyklovať prvýkrát bez tých kolečok a tak, tak uh, ma hrozne nábil, že, že na čo sa budem opúšťať, že keď sa nastavím, že dobre, mm -hmm. tak uh, tá hlava ti to pomôže zvládnuť, lebo však mm -hmm. hlava, mozog dáva signál aj na to, že zdvihneš ruku, že žmurkneš, že si hladná, všetko je z mozgu a ty keď mozog presvedčíš o tom, že zomrem, tak mm -hmm. proste on dáva tie signály do celého tela, ty sa vlastne otráviš. Čiže. Bral som to, že v pohode, aj keď došiel som tam na liečbu a prvé, čo bolo, bol taký zážitok, že som sa tam usmieval na všetkých ne? a vyšla taká sestra nejaká z tej ich koje a videla ma, že sa usmieval. Ona, no, že smiech? Prejde. O, čo? Ty kolko, jak prejde? je ti. Však ty ho máš podporiť a hmm. A Neviem, dal som to akože celkom dobre si myslím. Ono ten, tá chemoterapia je vec, čo ti otrávi celé telo. Že to není mm. príjemná vec. Najlepší popis toho, čo viem ti povedať, ono sa to nedá úplne popísať, mm -hmm. ale najlepšie, čo viem, je asi, že ty sedíš vo svojom tele a pozeráš sa von cez oči, ak cez výklad, ale to telo ti ak keby nepatrí, že ty ak keby mm -hmm. v ňom len si. Sí. Že to telo, ak je otrávené, tak ono nemá kompatibilitu žiadnu s tebou mm -hmm. a, a mal som taký pocit, ak keby mi niekto ťahal mozog stále do jednej strany, neviem ti to opísať mm -hmm. inak. Mm -hmm. Ale, ale... Bola moja mámka so mnou, to bolo cez COVID, čiže nemohol nikto ku mne prísť, nemocnica mm -hmm. bola zavretá, žiadne návštevy ku mne domov nikto, lebo keď som sa nakazil, ja som vtedy tú imunitu mal kvôli mm -hmm. chemoterapii veľmi slabú, takže by museli najprv riešiť ten vírus, pozastaviť chemošky, čo by mohlo vyvolať progres tej choroby, čiže motanica. Tak moja manka sa obetovala, bola zavretá u mňa doma, v mojom mm -hmm. dome, celú dobu a starala sa o mňa v tých najhorších momentoch, keď proste dojde z tých chemoterapií, z, ja neviem. Si tam dva týždne a oni do teba pumpujú. To bolo, že 11 infúzií denne, z toho 4 mm -hmm. alebo 3 boli chemošky, väž, že, a trvalo to od 8 ráno do 4 po obede, že som proste len ležal na infúzii mm -hmm. pol dňa. Mm -hmm. Čiže keď som došiel domov, som bol, že úplná gumavé, že k na zelení, na veš. Čiže mm -hmm. to potrebuje, že reálne nechápem ľudí, ktorí sú sami, že už nemajú napríklad nikoho a sú na týchto chemoškách a potom idú domov, že jak tam fungujú. Mm -hmm. Ja to nechápem. Čiže... Bolo to ťažké obdobie, ale na druhú stranu to, čo mi to dalo, je, že ono to znie možno sebecký, ale, ale väčší zmysel podľa mňa nedáva nič a to je to, že v prvom rade musíš myslieť na seba, mm -hmm. až potom na ostatných, pretože keď nejsi si šťastný ty, tak nevieš urobiť šťastných ani tých ľudí okolo teba a keď nejsi si spokojný a vyrovnaný ty, tak z teba aj tak nikto nič nemá, lebo si celý taký doebaný. Mm -hmm. Čiže ja v prvom rade myslím na svoje záujmy od tej doby a samozrejme to neznamená, že máš arogantný alebo zlý na ostatných mm -hmm. ľudí, ale, ale keď ti niečo nevyhovuje odstrihnúť do piče, roste. Mm -hmm. Keď ti niečo vadí odstrihnúť do piče, lebo takéto veci, ktoré človek nese, ktoré mu vadia a nechce ich mať vo svojom živote a prekusuje to len preto, lebo a to sa nepatrí niekomu povedať na rovinu, vieš, alebo ja neviem, neznášaš chodiť na vysokú školu, ale slúbila si to rodičom a trápi sa tam jak úplná pízda proste, lebo musíš robiť tie všetky semestre a veci a učiť sa a neznášaš to len preto, lebo mami si raz slúbila, že dokončíš vysokú školu. Jebať na to, čo mamina. Mm -hmm. jebať na to, čo mm -hmm. ty, ona nebude žiť za teba tvoj život, keď sa rozhodneš ísť nejakou cestou a možno ten čas, čo stráviš na tej výške, čo ťa nebaví, môžeš venovať niečomu, čo ťa baví a rozvíjať to a nakoniec sa tým živiť a môže ťa to urobiť reálne šťastnou mm -hmm. a potom budeš šťastná aj mamina, keď ťa uvidíš šťastnú. Vieš. Mm -hmm. Len ona si to nevie predstaviť, lebo je z doby, kedy v komunizme nefungovali mm -hmm. tieto veci. Mm -hmm. vie, že, uh... Teď mi úplne mluví z duše. No, úplne. ale tak ja to je. je, ja si myslím, že veľa mm -hmm. ľudí sa s týmto stotožní, lebo... To tak proste kurva je a, a tá matka konec koncov, keď vidí svoje detsko šťastné, tak to je asi to, čo potrebuje, vieš. Ale mm -hmm. ona nevidí tú cestu k tomu, čo musíš prejsť a čo mm -hmm. ťa to stojí, kým sa to začne vyplácať, vieš. A, mm -hmm. že tí, tí rodičia sú radšej, keď ty, keď budeš mať titul, tak si, ona si myslí, že sa všetci potrhajú, že ježiš, ty máš titul, poď k nám robiť. Ale to mm -hmm. má každý piči, dneska má titul hocikdo. ja mám mm -hmm. kamaráta, čo má tri tituly a nevie sa, lebo nemá taký ten... Ten pragmatický, ulicový, to nazveme, prístup k veci, že všade s ním len viebu a mm -hmm. po skúšobnej dobe ho pošlu do piče, lebo mm. proste je taký ťuťko. Sorry, Jasne. Mark. No, mm. že. Čiže... Mm. Musím říct, že máš na to hrozně hezký pohľad a celkový postoj, že to úplně oceňuju a seš teď upřímně šťastný? Mm. Veš, čo je vec, ktorá ktorá mne vadí odkedy som strašne populárny. Mm -hmm. A to je to, že, že musím vždy každého človeka. To, s ktorým začnem niečo robiť, alebo nejak spolupracovať, mm. alebo sa kamošiť, alebo veže že spoznávaš veľa nových ľudí pri mm. mojej práci, tak musím proste zistiť najprv, či je to kokot, čo sa chce na mne zviesť, jo, a, alebo proste nejakým spôsobom na mne zarobiť, mm -hmm. lebo väčšinou ľudia, čo okolo mňa sú, tak aj niečo zarobia, mm -hmm. alebo je to proste niekto, kto to so mnou myslí úprimne vážne mm. a, a a vidí za tým niečo viac, jak len proste to, že pomen na tom vyťaží lové mm -hmm. alebo niečo, že sa na tom zveze jeho meno alebo niečo, mm -hmm. že proste toto preverovanie každého, že či je to ten, ktorý stojí za to, aby som mm -hmm. s ním strácal svoj čas, lebo vieš, ten čas je asi to najvzácnejšie, čo človek má, teda zdravie a čas toto mi asi vadí, že toto, má, toto toto mi na tom šťastí asi uberá trošku, že mm -hmm. keď som bol mladší, tak to bolo dosť jednoduchšie, že keď som nemusel riešiť túto stránku veci, ale, ale inak veš, som zdravý 3 roky už, tam tá remisia je 5 ročná, že to je tých prvých 5 rokov je rizikových, mám 3 roky za sebou, našťastie čistý, A, tak uvidíme, čo ďalej. A, našiel som si strašne dobrý balans v živote, čo sa týka športu, uh, súkromného života, pracovného života, detí, rodiny mm -hmm. a práce, že, že ani jedno ma nezaťažuje, že, že mám, mám v tom ten balans fakt dobre na, nastavený. A tým, že mám decka, že sme rozvedení, že ich máme na stredavú starostlivosť, že týždeň ich má týna, tí na týždeň ich mám ja, mm -hmm. alebo dlhšie, keď som teraz bol napríklad mesiac, tak ich mala dlhšie, teraz ja ich budem mať dlhšie. Tak vieš ten čas, že aj v tom zlom, že sme sa proste rozišli ako rodina, sa dá nájsť to pozitívne a to je to, že, že keď tie decka sú u mňa, tak im vymyslím proste program, ktorý, ktorý je aktívnejší a zaujímavejší, ako keď sú tam 24, 7, 3, 6, 5, mm -hmm, vieš, že, to, mm -hmm. že ti to príde už potom také ano. samozrejme mm. v úvodzovkách, že ste pokope a neriešiš to až tak intenzívne. Teraz proste im za ten týždeň správim že program, že každý deň niečo robíme a potom mám týždeň, kedy môžem mať 18 rokov a môžem mi úplne jebať a môžem si robiť, čo chcem. Vieš, že, mm. že aj v tomto je super ten balans. Že... Mm. Je to akoby dobré. Mm -hmm. A vlastne. co se týka tvojho osobního života, tak e, samozřejmě byla spousta spousta spekulací ohledně toho, jestli jste spolu s, pořád se Sintiou, nebo jestli se rozcházíte, scházíte. Máte to teďka taky už nejakým způsobem vybalancovaný, protože přece jenom ono, tak když to řeknu blbě, život s tebou asi není úplně jednoduchý. Není, není, není. Jo, že ty máš trošku takovej jako bohémskej život zároveň podnikáš, no. děláš toho strašně moc, takže Jak, jak, to teďka máte? Jak to zvládáte? Vieš čo, my sme mali uh, také turbulentnejšie obdobie, z čoho vznikli všetky tieto veci. Mm -hmm. uh, hej, bolo to chvíľu také, že, že lebo predsa len mm, mám svoj vek, ja som zažil už aj rozvod, aj frajerky, aj, aj hocičo, aj kariérne, aj hociak, že ja už to mám akoby dosť upratané, vieš, prešiel som tou rakovinou všetkým týmto, že ja mám tie hodnoty ako tak strašne už zadefinované, že ja presne viem, čo od toho života chcem a ako chcem žiť. A ona je mladá baba, ktorá proste ešte len zisťuje, čo vlastne chce. Mm -hmm. vieš, a nad, na, nad v tom bode uh, príde častokrát ku konfrontácii, že ja, ja, ja chcem nejakoby dobre, lebo viem, kam to smeruje, lebo už som to zažil 10 rokov dozadu mm -hmm. a ona to potrebuje zažiť a spáliť sa sama, vieš. Mm -hmm. A tým, že ty chceš niekomu nejakoby pomôcť, tak on má pocit, že ho akoby koriguješ a, a chceš akože ho dirigovať, ale to tak není. Len proste vidíš nejaký smer, ktorý, ktorý možno není úplne správny, ale mm -hmm. samozrejme aj to prežitie na vlastnej koži dáva zmysel. Čiže ako na prkotinách, veš, mm -hmm. sa to celé tak akože na chvíľu rozpadlo. Ale aktuálne je to, je to OK. Boli sme spolu teraz na dovolenke, to je taký vždycky taký test, mm -hmm. keď si s niekým 24-7. Mm -hmm. A bolo to v pohode. Mm -hmm. A nebavili ste sa niekdy o nejakých plánech do budúcna? Celú necenzurovanú full verzi nájdete na Hero Hero, hodina pravdy a bude to opäť stáť za to, takže vidíme sa tam. Máme. Siš o tom, že bys vyprodal Outu 100 Pro. Mm -hmm. mm -hmm. o tu arénu? Stopro. Mhm. Fakt? Mhm. A keď to dal hen ten, tak to mm -hmm. musíš dať aj ty. A potom do, zavolám všetkých, že kokoď, že čo som tu teraz dal. Krstil by som tam asi nový album, že budem vás potrebovať všetkých. Keď to ohlásim, tak všetci tí ľudia, čo máme v rádi, tak ich všetkých budem potrebovať na jednom mieste. Hmm. Fúha. Mám normálne trošku husinu, ale teším sa. No. Myslíš si, že si jednička? Na Slovensku? To není, že ja chcem do neho rýpať alebo jebať do neho. A prečo, na čo, za čo? Neviem, za čo mu ja ležím vôbec žalúdku. To začalo v dobe, kedy sme spolu spolupracovali. Mm -hmm. Keď sme spolu robili. A on musí hneď dať, že on už mal Energy Drink v 2017 a že sa delíme 15%. Ak reálne vedel, koľko si delíme, tak mm. sa dogrca. Že ja niečo pridám, a on na to reaguje proste takouto pičovinou. Reagujem, že jebe, že prečo? Že roky, rokuce. Že moje druhé meno je Rytmus. Ja som akože Michael Rytmus. Náhražek že hrniec spadne zo schodov a ja do toho vymyslím flow. Všimli si z toho, že mu vykradli jej barák. Čo ma povedať? Jak, že ako chceš odpovedať na to? Že nenahral nikdy distrak, ktorý by nevydal. Hm. Škoda. Lebo to je klamstvo. Hm. Počulo to 5 ľudí. Hm. A, a říkali, ako, jaký to bylo? Bola ukričaná pičovina. Uh -huh. To není o tebe, bráško, a pičoviny, že, tak poviem na rovinu, kokoček, si kokot, vadíš mi chod do piče, vieš. Uh -huh. Ja som z neho sklamaný.